Konfrontácia Matovič versus Bielik sa už dnes dá označiť za legendárny súboj. Nie krik z diaľky, nie statusy na sociálnych sieťach, ale priama konfrontácia tvárou tvár. V čase, keď sa mnohí Matovičovi vyhýbali alebo ustupovali, Bielik zostal stáť bez strachu, bez úklonu, bez servítky pred ústami. Možno práve preto pôsobí ako jeden z mála, ak nie jediný človek, ktorý sa Matovičovi dokázal postaviť rovno do očí. Tento moment nebol len výmenou názorov, bol to stret dvoch svetov, ktorý si verejnosť zapamätá navždy. Poďme si pripomenúť tento moment, ktorý sa zapíše do histórie Slovenska. Pozrite si tento moment, šírte a zdieľajte ho. Takto Bielik doslova a do písmena si namazal Igora Matoviča na chleba. Toto máš spraviť a necháte sa kúpiť. To mám za to, že som povedal pravdu teraz o vašej diplomovej práci. Že ja som si kúpil moju diplomovú prácu. Ste chlapom, pán redaktor. Sa môžete hanbiť. A vy sa ste hanba vášho otca. Zdržte sa toho, aby ste komentovali ešte môjho otca. Budem ho komentovať. Bez problémov, keď vy budete komentovať moje vzdelanie. Dobre? Upozorňujem vás. Ste strašný chlap. Upozorňujem. Náklady neovládate a tvárite sa ako múdri. Že vy ste zjedli. Že jednoducho vás Natka zatkne, potom vám prehľadá byt a potom vás bez toho, aby vás obvidela, pustí. Toto je krásny dôkaz toho, že vy sa teraz tak zhovadili pred celou novinárskou branžou. Toto je pre vás pred každým jedným radovým policajtom. Ktorému sa toto stalo, tak on to má ako absolútne normálne brať. Príde pre mňa Naka, bez dôkazov ma obviní, odveze ma na 2 dní do väzenia a potom ma pustí, lebo sa vlastne nič nestalo. Pred každým radovým policajtom ste si teraz konzervu. Budem rád, ak nám dáš odber, zazdieľaš nás a budeš sledovať skupiny v opise pod môjim videom.